Ticho, buď teraz. Ticho. Ticho, Katuška. Vidíš, počkaj. Čaute ľudia, dneska vás vítam do ďalšieho videa a neviem. Katka, pozdrav sa. A ideme si zahrať Evady. Dnes Dress Press. Akože ja som tu nedia. Katik. I like my suitcase. Katik, keď ma uvidíš, tak uvidíš, ako ja som pekná body. Kde si... Ela skapala. Miška, ja tu teraz, jak keby som bola postihnutá, kráčam, keď som umerala. I like my suitcase. Prečo, že som nevylomila? Ja umrem a pripájam ešte raz na vás. Ja umrem. Katik, ale však kde si? Povedz aspoň. Miška, áno, tu som. Nie, choď dole. Som dole. Aha, čau, pozri sa na mňa, ako ja som buddy. Díky. Ty máš ten ksicht, ten klasický, ktorý sa len usmieva. Ne. Star. Ďakujem. Čau, kamarátka. Ja som buddy. Prdele, ľudia ma neuvideli. Suraj, tutaj. Ja som dala Fun Roms. Okej. I like my suitcase. I have to go to school. I hate my school. Not my suitcase, I hate my school. Yes, my suitcase is so cute, but my school is so ugly. Yes, girl. We are flake. Oni nevidia kúsok obrazovky. Oni nevidia. Sa nemôžem hýbať. Ja som nekrivo. I like my suitcase. Inak ja som si najprv myslela, že suitcase sa píše S-O-O-T-case namiesto suitcase. Katik, Katka, stoj, Katka, Katik. Ja som taká pekná. Ešte kúkaj, Ela. Kúkaj, Miška, urob to. Som viacej z matematiku, ale však v pohode. Vyzeráš jak ty puško, Mišky. Ja viem, ja vyzerám jak chala s babským ksichtom. Katik! Poď za mnou. Musíme ísť von odtiaľto. Ja som si nabila hlavu. Počkaj, Elina nás našla, ne? Počkaj, ale ja ma určite vidí. Ja som tam pri tom bazéne. Ja tu tancujem úplne, serem to. Dobre, poď za mnou, Katka. Katik. Ideš za mnou, poď? Tak a do tejto diery poďme. Akože tam som celú dobu bola. Prečo mňa tam neišlo pojsť? Si Maďar? Fialové dierke. A poď sem, do tohto. A potom pôjdeš zase do fialovej diery. I like my suitcase. Hi, my sister. Ježiši Kriste. Som sa tak, keby si sa videla, tak neviem, či by si... Kúkaj. Tu môžeme aj na také?
Katik, ale vieš o tom, že si na videu, hej? Ela. Čo? Si šťastná, že už konečne natáčam s tebou? Nie, plačem. No tak sa pokakaj. Bobby, choďte tam dole. Ale najlepšie by bolo, keby sme zajtra aj Nikolku joinili. Excuse me, ja zajtra nemôžem. Tak pozajtra. Ani pozajtra, ja minimálne 2 týždne nemôžem, lebo ja som u mami na Vianoce. Vieš? Ježiši, pomodzi. Hey, girls, help me. I like my suitcase. Jej nejaká typkyňa mi pomohla. Ty vole, ty sa máš vôbec. Katik, ja som ťa videla. Či to nie si ty? Ja som Nezuko z Blondíny. Ja som sa tu s tetkou našla a tá tetka ma hneď revivila. My sme sa našli jak taký pár hneď. Katik, ja ťa vidím. To je Ela. Ty sa nevieš tam napchať do tej diery? I like my suitcase. Ela je na prvom mieste, chápete? Super, ale ona si to nezaslúži. Ja natáčam video, ja mám byť na prvom mieste. Inak Katik, Katik, Vidíte to? Ha? Piška? Katik, No? ty už máš u mňa odber? Ja nekúkam. Ona neba, ja mám. Aha, dobre, no tak Kata, ja ťa zbijem. Prídem k tebe domov a prídem tam s palicou a ťa tam zbijem. Jej, budem tebu aspoň. Jo, kraj. Queen never cry. I know it, girl. Katik, ja som teraz piskla, keď ma uvidíš, tak poď za mnou. Tu je We Never Cry, to diecko malo trestné. Poď sem. Y cry, Queen never cry. Ja som umrela. Queen never cry. Wait a minute, hey yo. Ja som tu navždy. Tu je môj kutík. Queen never cry. Ja už som zapomínala. Ela, tu som. Vidíš ma, že by som bola nahotá? Ja nemyslím nahotá. I cry. We never cry, girl. Queen never cry. Ten typek si prdol fialový prd. Bruch, to je jeden z milión ľudí, ktorí si prdlo fialový prd. I like my suitcase. I have to go to school now. Ty vole, ja som si tu zlomila nohy, keď som sa šúchala. Katik! Ja som strašne nenápadná. Ja som si... Ela, super. Idem. Tak tá tetka už ma zobrala, už to ser. Queen never cry, ona ma tu vypustila. Queen cry. Kiki. Queen really cry. Tu je kids whispering.
Ja som nabúrala do stĺpu. Tvoja chyba. Katík, Eliška, musíme sa hýbať. I like my súdky. Prečo sa máme líbnuť? Hýbať som povedal, ty líbnutý Maďar. Keď sa nebudem hýbať, tak čo sa stane? No tak ťa hneď Nextbot zabije. Vážne? Áno, lebo by sme boli hneď tam, ako sa ten Nextbot spawnuje. Kto je zas Bobo? To je Bob? Survive. Ty koksu, to je dobrý, ty kuško. Líška, Áno? ja ťa čakám v tom fialovom takom ukrytí, alebo čo to je. Ale ja som v... Počkaj, babi. Viete, ako vyzerá ten Bobo? Nie, ide sa pozrieť. Líška, ja ťa vidím tam dole. Kde je tá kuku? They say, wait, they don't know. Aha, to je nejaký robagus. Kvine never cry. Kto má... Ja idem asi do tohto. Katík. No. Chodí tam, kde je tá tajná skrýš, tam. Katík, ja som sa schovala pod schody. Líška, No? Čo? ale ja neviem, kde je, ja neviem, kde je. Keby to bol livestream, by to bolo ľahšie. A Líška, Čo je zasa pre Boha? taká socha. No tak to je jej problém. They say, why? Do prdele! Čo je tu, aké hovno? To je pekný. I like my suit, guys. If I get more pretty, do you think he will find me? Shut up. Can't you calories? I never good imagine. Líška, nezahráme si Brookhaven. Dobre, no tak. Nechápem. No dobre, no čaute ľudia. Čaute.